Čaute, zase sme tu, ale pri takom inom videu dáme si Fortnite gameplay, Zero Buildy, Battle Royale, uvidíme, či vyhráme. No, má tu kameru, čo si vypil. Však som pozrel. Takže dávame ready, ja si tu zatiaľ dám moje flexy. Rozkladávame zbranie. Si dosť silný ako. Až si takúto zbraň rozlamal, tak to je ako ťažké. To je také... To bude proha. No. Úplne. Už si tu, kámo. No. Idem trošku ďalej. Nech to bude lepšie. Je to vidieť. No tak to buď bližšie. Dobre, takto. Abo to musíme vystrihnúť. Ja už viem jak. Tak to otočíme. Otočím to. Ale to moja myslicko. Dobrý aimbot. Máš. Sice sa občas netrafáš, ale to nevadí, dávaš 48, čože je ako dosť, abych toľko si oveľa silnejší. Čo flexi? Daj mu korunky, koľko máš? 8? Kde paneš? Máme Galodona. Už to máme označené. A môj glider je dobrý, fakt. No, aj po kameňoch si rád chodí. Pozrite. Ešte... Trošku ďalej, nech sa nezlaknete. Vidíte, normálne Big Boss prišiel. To vyfajdiť. Počkaj, to vytočím. No, komentuj. Mám Max Goldov, dobrý pickaxe z Gaming Legend Series, dobré auto z Rocket League. Ja som si šiel sadnúť na servíku. Tak ideme na to. Kostoj z toho sa nepo... Asi si sa nemal sedieť, postav sa radšej, kamera mám hojí. No takto to je, preto budem musieť sa vidieť. No, lebo... Som populárny, vieš. Jo, populárny. Dúfam, že to nebude nejaký first die ever. Okej, kámo! Kámo, nie na začiatok, ale mohol som si zobrať kódy, aj keď nemáš. Nevadí však. Ja ho nedaj, nedám si minička. Má Big Shieldy. Ja mu dám tu chodiť. O chvíľku budeš mať full. Ešte nájdeš žiaden Big Shield? Neviem. Kde? Ježi, moje ruky. Čo mám tu asi aj auto rozbiť? Tak rozbij, ukáž. NPCčko. Pumpa. Jak vidím, máš káru, ktorú ani ovládať nevieš, ale však to sa hrá vo poradí. No čo hovorím? No už budeš mať full, jak vidím. 70 shieldov. Potrebuješ len dva nejaké tie handrbaly, čo to je? Čo myslíš? Big shieldy. Ja mám jeden v inventári. Sice ty myslíš, že máš Big Shield v inventári? Nie som. Prečo však to je dobré? Aspoň môžeš niekoho zabiť. Však to je ale problém, lebo je tu ten náš šéf. No? Idem hneď aj Vyspamovať. Megalodona. Komu? Nejako sa ti nafúkol. To by sa hovorí speedy kill ever. Kúkajte, ako zabijem. Go! Ale bacha si dávaj. Ojoj, zozadu, bacha. Ja mám nitro, čo chce? Tento? Tak. Aha, ešte tento. To je NPCčko. Ja viem, že to je NPCčko. Od toho som tu. Som napil. To som hlavne. No, výborne. Bum. Pre auto nejdem, lebo ja som taký, ako som išiel pre auto. Wow, snipe si skoro dostal. Tak bacha na ňo. Dobre. Nový štýl normálne na A.
Oh. What to, jaké headshot. Plne nádherné. Viem na tvoj skin. Ideme teraz do tohto tu, za týmto ujom, do Nitrodromu. Toto bude ešte dobrý gameplay, 69 hráčov. No, jak vidíte, tu na mape 68 skôr. No, už, lebo niekto si asi dostal. Dal si, vidím, ako jeden kill. No, a to ešte zo snajperkou. So snajperkou si chcel povedať, ale niekto tam klamuje. Dívam sa aj na tvoju telku, ktorá ťa stála koľko? Telka ma stála nejak 590. Čož je dosť? Čož je dosť? Á, vidím, že máme full. no. Aj keď ja by som to nemusel, ale budem musel. Wow. Ja idem na bosa. Tak to si... No auto už veru nepotrebuješ, keď si ho vybúral. Že? Aký si múdry ty? Tak sa ukáž. Ja to trošku zničím, aby aspoň nejaká pamiatka dostala a tá pamiatka sa bude volať Zničený baňak part 2. No joj. Reklačky. Čo mám za klič? Neviem kam. Toto je zničené do systémy. Idem trošku ďalej lidi. Vidíte to? Je tu nejaký pár ktoré ho dám dole, keď si dovolí. Lidi, povedzte, že či to vidíte, lebo ja to dám kľudne takhle. Kamo, jak som to dal? Dvakrát. Vidím? Litrom? Čo? Vidím, že sa litrom. Ojoj, chceš 4 tu hádže? Kde je? A tu je. Tak to je dám hneď aj pesť. Rýchly kiel roka. A potrebujem sa aj na chvíľu. Ona tak nepotrebuje. Vidím, že máš 41. Že je krásne na to takové. Dávaj si bacha. Je to jedno. Zatiaľ. Dúfam, že to bude na vín. To by som bol rád. Mám 2 medailóny. Hráča vidím. Oj. Bacha si dávaj. Ale tak ani nemusíš, keď si ho zabil. Že? Ok. Potom natočíme malý. Potom natočíme tohto kameramana gameplay. Môj, jak vidíte. Tady môj kamarát točí. Šus. No už to. Ja idem zabiť NPCčko, mne to je jedno. Normálne... Dostal si dobrú vec. Americkú kolu normálne, nuka. Ale to nechcem ako vyvraziť, ale zaslúži si to. No. Počkáte lidi? Bam! Vidíte, úplne pořádne. Také svetlé to tam je, ale vidíte, dúfam. Sice nevidíte jeho ľud, ale to nevadí. Má takýto. Extrémne najetý. Pum pum mytické. Zatiaľ ešte by tu malo byť... chýba mi jeden... Ježiš, to je ten normálny... Už mi to došlo, takže túto sezónu, keď táto skončí, to o 40 dní by mala skončiť táto nová sezóna. Bacha! Ty vole, ty máš šťastie. Kamo, keď máš nitro, tak nemáš full damage. Fakt? No? Jaj. Vieš? Však nitro. Ja moc nehrávam Fortnite, vieš? Čiže neviem od toho, jak čakať. Takto som to približil. No, môže. Pohodička. Ježiška môj. Auto To zadarmo. ani neudržím. Už to nemusíte vidieť moje auto. A môžete vidieť, keď chcete. Poď! Ešte čoru. Wow, ale pekné je Supra, vidím. Je to Supra. Prečo búraš svoje auto vôbec? Lebo sa mi neľúbi. Som bol na reklamu. A tu sa fajtia typci. Kam úplne pekná obrazovka. No, ale teraz ideme trošku... Jak vidíte, tady má PlayStation, ktorý je extrémne drahý.
Ty vole. Dobre. Kill. Ale to bolo NPCčko, čiže... tady ďalší kill, to je NPCčko. Ojoj, toto nevyzerá pre teba dobre. Toto veru nevyzerá dobre. A má 40 hráčov, čiže do takej top 2 by si sa ako mohol dostať. Tridsať hráčov. Koľko? 38. No, vidím, mám až 4 killy. Sice vy to tam nevidíte, teraz už možno áno. Iba tí, čo majú dobré oči. No. Nechcem nikoho uraziť, ako ale... Áno, ale... Kamo, tu ideme do bunkru. Každý má svoj zrak. To je pravda, no. Tento tu môj kameraman má dobrú pravdu. Niektorí nosia okuliare, niektorí iné. Niektorí niečo... Niektorí sú lepší v niečom inom, niektorí sú dobrí. Máme múdry kameraman. Ty si múdrejší. Pozor si dávaj! To bolo iba nejaké moje, to bol môj. Nie? Zóna, kámo. Dnesko sa napijeme. Glok. Ja mám tie sound efekty, ja viem, že to je populár, ale... Kokos, free gold. A teraz vám ukážem, ako dostať reálne free goldy, OK? Keď máte nitro, tak buchnite do tohto. Budete mať nadbytok toho. Kamo, 3 legendárne čestky. Logicky však je to bunker. Bunker ako bunker. Tu si môžeš vylepšiť svoju braň. Spravím, prepáčte, že som vás niektorých lakov, ale mohol si vylepšiť zbraň. Kamo, ako vidíš, že máš 34 hráčov. Wow. Boom! Ideme zabiť Cerberiusa. Corbeliusa, či... Corbelius? Čo si? Cordelius. Konečne. Jaký Cordelius? To je z Brawl Starsu. Cordelius. No, právne. Jak to, že si ty taký múdry? Počkaj. Ojoj. Dobre. Však zober pumpu. To som nechcel. Zabij ho. Headshot! Jaký fajný. A zozadu by niekto utlačil, čiže zozadu. Aha, tak nie. Kamo NPCčko, jak vidíš, do neho útočí tiež, či Toto nevyzerá dobre. Jak vidíte, skoro má zabiť toho bossa. Wow! Aj tak som ho neakceptoval, tak sa sme dead. Aha, tu je. Bossík. Pozor, tu mám vidieť. Bum. Jaká je čotka? Nepadla. Máš pumpu? Nemám. Viete prečo? Lebo ja som ho o to nevyzval. Komu on mi dal matru si robil to? Čo? Plus 30 cehiel. Vidíte? Tak skús buildiť. What? Lidi, když sa vám to stalo, tak kľudne môžete povedať. To sú naše bugy už. To už pozná každý. No, skús stavať. Nejde mi. Kamo, jakže si dostal. Skús tam ešte ísť, nech to vidia. Vidíte? Daj si inventár. Vidíte? Aha, 30 normálne. Aha. Kajtia. Môže si to zobrať, hocičo, ale nemôže stavať. A neviem teraz. Do bunkru už nejdem. Som úplne náťah. Kamo, keď vyhrám, tak musíte dať like, určite. Určite dajte like. A odber. Áno, a zvonček. Tak ja som to chcel zničiť nitrom, dobre? Prepáčte. Má to blízko. Jak sa nám približila obrazovka, vôbec neviem prečo. Neboj sa. Fúgam, normálne už 14 minút, máme 51 sekúnd. To hráme. Stále nevidíme žiadnych, ja si musím prebiť
túto snajperku. Kde môžu byť tí hráči, ako... Niektorým dávam 303 do hlavy, niektorým dávam 290 do hlavy, niektorým dám... Nudíš sa pri tomto gameplayi? Kolónka, pre ktorú si určite zajdem, lebo tá kolónka je pre mňa všetko. Tady. Nechoď, kameraman, nerob. Toto mi ešte nerob. Ja si idem pre kolónku. Ojoj, toto nevyzerá moc dobre. Korunka zdarma? Free? Oh! Choď hore. Hore choď. Tak už na chvíľku. Poď sem ešte. Budeš držať tento mobil. Áno. Takto. Takto na tomto istom mieste odeš. Ojoj! Čo? Level up. 69 level. Budeme na 70. Mám korunku, takže tu poďme určite vín s korunkou. Mega autonové 200, pohodička, korunka free, ale niekto mi ho vyžral toho typka, ale to je jedno. Zrazem to, magnetové, toto Marvel, čo to hovorí. Si. By si niekde mal byť? No lidi, už som tu. A kúkajte, čo mám. Nečakanú vec. Nečakanú vec. Wow. Už máš korunku. Skús sa pozrieť, koľko máš vínov. Lebo za korunku môžeš mať aké víny. Tak sa skús pozrieť, že či nemáš 9. Mám? Ukáž. Zatiaľ Ukáž to 8. ľuďom. Wow. Bacha. Čo? Pohodička. Pohodička? Hlavne, že mám mytiku. Wow. Čo mal mytiku? Oscarovú. To si mal to... Kámo, tak na to, že mal takéto zbranie, nechápem, prečo ma nezabil. Takéto niečo? To nie. A tohleto... Dobre, berem späť. Ne. Niekto tam je... Máš 9 hráčov. 9, ja viem, že mám 9. Daj mu snipe. Je to bot, čiže pohoda. Sa mi zdá. Ja som teraz ako bot. Bot určite. Tak prípada niekedy. Prepáčení. Musím ho nájsť. On mi ho skoro vyžral, takže ja ho idem zabiť. Snajperku máš? Nevieš, kde bol ten malý snajper? Sa mi zdá, neviem. Asi by išiel rovno, alebo skús to chvíľku byť. Už ušiel, kamo. Vidím ho, či? Nevidím ho. Auto zadarmo. Ale škaredo. To asi nebudem robiť. Tak choď ďalej. Aplikát tomu autu a to všetko. Ježiňa Miko, že to je ten typek. Kde je ten maličký? Ja vyhrám s korunkou. Určite. Si verím. Proste si verím. Nenechám sa len tak zabiť. Lidi, když... Nebuď Čech, však vieš, že sme Slováci. Viem. Tak ľudia, keď myslíte, že... Vyhrám, to si hovoril, tak nech dajú like a odber. To som nehovoril. Hovoril. Nebudem sa hádať. Hovoril som to a viem o tom, že som to hovoril, lebo... Len si to potom pozrieť, keď... Tak budem ticho. No, dobre, urobíš. Lebo tu je určite niekto. Jak vidím, tam niekto je. Kamo! Nezabíjaj ho, lebo on ťa zabije. Tak som mu mohol dať 400 do headshotu. Bam! OK, má rip auto, ale sprava tiež je. Má obidve to isté, čo aj vy. Som vám to priblížil. Dobre, zabij ho. Nemá šancu. Ale kamo, dávaj si bacha, si 5. A máš málo životov, nemáš ani shieldy. Ojoj. Dobre, ber. Nič netuším. Ojoj! Kamo, to bolo to auto. Jakže žije. Bum.
Bum, bum a bum. Dobre, to bolo NPC. On mal Frowberry, tak toto som aj potreboval. A mal ho full. Kámo, tak to máme vím. Jasný vím. Kámo, mám 90. Ježiš, čo som spravil? Kámo, pozri. Pozri, čo som spravil. Aha. Mňa to nezaujíma. Nič nerobí. Už nerobím. Už je to hotové. 4. Zóna! Doríky! Kam ideš? Toto vyzdvihnúť. Aha. Máš taký istý ľud. Nevieš, či tento súboj vyhráš. Nemôžeš. Nevystupuj, bo ťa ešte zrazí. Hrozne. To som myslel, že to ešte dáme. Som vás to dal. Vidím, že prebíjaš. No, že to vidíš. No, toto sa mi... Headshot! Bám! Tak nič. Ešte... tak už nič. Kúkaj, jak vybuchne. Vidím úplne, že má spotené ruky. Ja nemám spotené, len sa trase. Tak sa netrase. Wow! Je to kill! Či? Ešte nie. Žeby. Že by žrebi. Kamo, osa si nebude mať, ale jeden. To mám príznam, že umre. Keď ma ten emot a tu nájde toho. To viem, kde je. To NPCčko. Tak si mŕtvý, kámo. Poďoj tu, zabij ho. Bum. Teraz. Som sa spadol, ale sorry za mnou. Sorry, nechcel som. Som mi utekol. Kde? Ja by som išiel hore. Ja tu počkám, lebo zóna ide za ním. Nic netuší. Ale on môže ísť aj za ním chodom, keďže chceš vedieť. Ja viem, ale však na to tu som, aby som tu prekempil na ňu. Máš 4 ľudí a 10 kg. Si tam prebiem všetko. Ale kamo, on môže ho nájsť ľud. Tam lekárničku. Teraz ťa možno aj bude karma. Ale to si zase nemyslím. Dobrá hudba. A neviem, že ju mám v inventári, ale však to je. Potom, Bum. No išiel. Oj, bum. Zabij ho. Vľavo je ďalší. Pozal, čo kde je. Dám. Som aj pokakal. S prepačením. Nehovor už nadávky. Help me. Gameplay padol celý. Nešiel na pár sekúnd internet, tak to skapalo. S prepáčením. Už to točíme 23 minút, kebyže chceš vedieť. Ale ten gameplay je fakt šialený. Wow, top 3. Kamo, ja že budeš... Tam je korunka, ale ty máš. Bum, headshot. Daj mu headshot. No tak nič. Bude som jariný nám. Dobre. Ojoj. To najlepšie, čo tu môže byť, viete? A máš málo shieldov? Máš málo shieldov, čiže neviem. Ale keď dáš win, tak to je ako dobré. Traja hráči. Plná pohodka. Čo bolo za klič? Si myslíš, že je AFK? A pritom to ani nie je Ale pravda. kebyže chceš vedieť, tak to je tvoje auto. Nie je to úplne jedno. Wow, top 2. Kamo, on bol vľavo. Za tebou je. Ukážte. Za tebou. Lidi, toto je úplne napínavé. Pokiaľ kde je vôbec, kamo, nevieš? Áno, viem. Kde? Mal by mi tam dole, no. Kežíku je. Kešík. On si myslí, že ma dá? Keď neviem, prečo si to myslí. Ľudia, toto vyzerá na denne. Že mi? Je to vín! Pohodička, kamo, plná pohodička. Lidi, dajte like, odber a čus.